Čaute, je to Rádko a dneska bude ochutnávka týchto dvoch. Je to taký boj. Toto alebo toto. Epický beko alebo pomaranč. Obidva sú tady linky, áno. Takže zatvorím oči a poviem, že čo je lepšie. To mi chutilo viacej. Mne chutí tá chuť a toto je Fanta. Toto je taká dobrá chuť, taká ako Red Bull, bez kofeínu a viacej cukru tam je. Takže počkať. Ideme si prečítať, že čo to je. Limonáda z příchutí plyn. Čo? Však je to napísané. Že limonáda z příchutí plyn. No, limonáda s príchuťou bliniek. Ľudia, napíšte mi, čo je ako bylinka, to je bylina. Toto je s príchuťou byliniek. Nechutí to tak. Limonáda z příchutí pomeranče. OK. Ľudia, nehádajte sa v komentároch, ale toto je lepšie. Samozrejme, toto je súťaž. To skúsim. Takže inak ani jeden som ešte nemal, takže to ja neviem. Ale tento je lepší. No nič. Že majte sa, nestrácajte ponožky, ako by povedal tady. A dajte mi like, odber, aby vám neuniklo žiadne nové video, tak dajte zvonček, majte sa a pozrite si všetky moje videá. Čau, čau.